Zaskočil do tej skrine ten debil a prosím, vyšiel aj ten Killer Hewlett, fakt. Skýtl má jednou celkom akože... Ja som chtěl dát tam double kill, ale ja som... Je to zbytá dvojka, poďme hrať do piče. A čekal som, že tam dáš kill. Je, daj na Twitter, daj to na Twitter. Že hej, ale on 2012, zabil Vice imitátora. Či si ma ojebali? Nie, 2012. Ty si musel vedieť, počúvaj, ty si musel vedieť, že ja když jsem